Dobrý deň, vítajte pri predstavení ďalšej IP kamery od značky Tiandy. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v balení. Záručné podmienky, montážna nálepka, samotná kamera, prechodka, kľúč, skrutky, kábel na analogové zapojenie. Kamera podporuje funkciu Starlight, čo znamená, že vidíte obraz aj v tme vo farbe. Ďalej kamera podporuje funkciu VDR. Kamera má duálne ICR-ko. Kamera má motorický zoom 2,8 až 12 mm. Kamera je vo vyhotovení IP67. Je celokovová. Kamera obsahuje zabudovaný mikrofón, slot na SD kartu, alarmové vstupy a výstupy, USB vstup a výstup. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza vnútri kamery. Vnútri kamery sa nachádza port RE45 pre pripojenie siete a napájanie cez PoE, konektor pre USB, zbernica pre alarmové vstupy a výstupy, ďalej ovládanie zoomu, audio in and out a uzemnenie. Kameru je možné napájať aj solo zdrojom pomocou tejto zbernice. Z druhej strany kamery je vstup pre SD kartu, vstup pre analogový kábel, debug vstup, port pre mikrofón, ktorý je zabudovaný priamo v kryte. Kamera má motorický objektív 2,8 až 12 mm, má dostatočný infraprísvit a funkciu Starlight. Ako väčšina kamer od Tiandy aj táto obsahuje funkcie inteligentnej videoanalýzy. Medzi tieto funkcie patrí tripwire, double tripwire, perimeter, opustený objekt, zmiznutie objektu, nepovolený pohyb v zóne, detekcia behu v zóne, nepredpokladaná zmena obrazu alebo zvuku. Vďaka aplikácii EasyCloud je možné kameru sledovať odkiaľkoľvek na svete cez internet. Ďalšie informácie o tejto kamere a ostatných produktov od značky Tiandy nájdete na našej stránke tiandy.sk alebo na našich sociálnych sieťach. Moje meno je Jozef a toto je profesionálna kamera od Tiandy.